Dobré ráno, dámy a páni. Dneska máme pekné počasie, slnko svieti, veľmi krásne. A chceli by sme zagratulovať všetkým, ktorí majú dneska meniny. Prajeme veľa šťastia a zdravia. A teraz, dámy a páni, ranné správy. Haló, počúvaj, mám noviny. To dievča dneska má meniny. Ona zavolala mi ráno. Neviem, čo robiť v tejto chvíli. La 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 la. Kúpime darček, aha. Lebo ona pekná, ona drahá. Cestujem dneska veľa, hej. Blavo Michalovce a Praha. La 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 la. Ranné správy. Today we got to the streets, party, food, drinks and sweets, where everybody can have drop of beer. Don't go far, please stay near. Oh, come and dance, please feel free. Dance with the girl, tell her what you feel. This is the party for the name. Hey you girl, what's your name? Luna, Alena, a Kristina, Susan, Sasha, aj Karolina, Janka, Dana, aj Marina, Misha, Gaba, aj Katarina. Naša kucharka, moja doktorka, pekná kočka je